Pre mňa samotnú je to veľká výzva a tým, že som vrcholový športovec alebo športovec celý život a svojim srdcom, svojou dušou, tak toto je vlastne tá moja hlavná pohnutka, prečo do toho idem. A ten šport ako taký na Slovensku je v katastrofálnom stave už veľmi dlho rokov a jednoducho, keď nemáme zdravú spoločnosť, výkonnú spoločnosť, tak nemôžeme mať ani silnú ekonomiku. A cez tento šport by som chcela, aby sme jednoducho k tomu ozdraveniu nejako došli. A samozrejme, že to súvisí so zdravou výživou. Myslím si, že napríklad pán Jozef Rajtár je za mňa jeden veľmi, veľmi sympatický politik, ktorý vlastne sa podielal, alebo teda aj jeho pričinením bol Bašternák zavretý, podával trestné oznámenia na Kočnera, pán Gálko boj proti korupcii a tak ďalej. Čiže majú za sebou, boli akoby, nie akoby, ale sú to jedni z výrazných politických činiteľov ešte z čias Sasky. Takže som veľmi ráda, že v podstate s týmito ľuďmi budem mať tú možnosť spolupracovať.